Mal by si poďakovať mojej starej mame. Vďaka nej ťa neotrávim liekmi. A tiež by si sa mal za ňu modliť. Dňom aj nocou. Ak ich vôbec vieš rozlíšiť. Čo ti je? Urazil si sa na mňa? Neurazil. Neurazil si sa, pretože ťa vlastne vôbec nezaujímam. Nezáleží ti na tom, čo ti robím. Ani na tom, čo ti poviem, pretože som ti celkom ukradnutá. Zďaleka nie je taká ako ja. V kráse sa mi nevyrovná. A som aj oveľa atraktívnejšia. Tak čo na nej vidíte? Povedz mi, Nedim, čo má ona a ja nie? Vrau, čo také? Ak ešte raz povieš Džemre, tak... Rada vás vidím, otec Aga. Nedim ešte od rána nič nezjedol. A ani sa mu nedá zaspať. Ponúkla som mu polievku, ale odmietol. Nič nechce. Džemre. Len dookola opakuje meno tej špiny, ktorá ho uniesla. Ak chceš, môžeš ísť dole. Otec Aga. Vždy, keď vysloví meno tej špiny, rozčúli ma to a veľmi ma to uráža. Chod dole a povedz. Nech uvaria inú polievku. A vráť sa hore, až keď bude hotová. No tak. Džemre. Počuj, Nedim. Porozprávame sa ako chlap s chlapom. Ako som povedal, porozprávame sa ako chlap s chlapom. Rozumieš mi? Si zlatá, Neval, ale teraz nemám chuť chodiť na oslavy. Vôbec netuším, kedy sa najbližšie dostanem k moru. To je od teba milé. Viem, že vám tam chýbam, ale naozaj to nejde. Sľubujem, že vám to vynahradím, len čo sa bude dať. Zlatko, auto síce vieš zaparkovať, ale sexuálne ma nepriťahuješ. Čo tým myslíte, slečná Damla? A je to takto. Ako šofér si bezchybný. Si veľmi trpezlivý. Ale nepočula som od teba jedinú nadávku, ani v zápche. To nie je normálne. Vieš, ako by si bol živá navigácia. Všetko poznáš, nikde nezablúdiš. Keď idem s tebou, necítim adrenalín. Žiadne vzrušenie. Hrozná nuda. Aha, tam je adrenalín. Hej, únosca. Hej, celebrita. Nie, neviem o tom. Dobre, Neval, zavolám ti neskôr, srdiečko. Musím niečo zariadiť.
Maj sa moja. Máš šťastie. Obvinenie tvojej sestry po jednom sťahujú a aj s druhou ste sa udobrili. Nerieš to. Nechcem počuť ani o jednej. Hlavne, že vy ste v poriadku. Pán Nedim sa vrátil a tvoj brat je krotiteľ ohňa. Skvelé. Á, vydrž chvíľku. Krotiteľ ohňa znie super. Bol by to fajn názov pre album. Čo je ti smiešné? Prosím ťa, na čom fičíš? Chcel by som byť ako ty. Vážne, ak niečo berieš, povedz čo a skúsim to aj ja. Predovšetkým sa musíš narodiť do hrozne bohatej rodiny, v ktorej je hrozne veľa problémov. Pomaly sa dusíš v tom kotle. A potom... Čo potom? Chceš odtiaľ vyskočiť? Nie, Jivan, inokedy. Prichádza mama. Dievčatko? Bola som zvedavá, či si v poriadku. Zvedavá? Dobrú noc, pani Senis. Človek sa už nemôže ani zasmiať. Veď aj tak sa smejem len pri nej. Do čerta, prečo by to tak bolo? Nesmejem sa. Odkedy flirtuješ so šoférmi, Damla? Nuž, keď sa to tak vezme, je nám vlastne rodina. Spamätaj sa. Žiadne vlastne neexistuje. Dobre, rozprávali sme sa spolu 2 minúty. Nechápem, prečo preháňaš. Ak ešte raz uvidím, že sa rozprávaš s tým pouličným gangstrom, uvidíš, čo je to preháňať. Počkaj, čo tým chceš povedať? Mama, teraz naozaj neviem, o čo ti ide. Mama! Povedal som, čo som chcel. A ty si počul, čo si mal počuť. Rozumel si mi? Nedim, viem, že áno. A teraz mi odpovedz. Súhlasíš, či nie? Od rána do večera opakuješ meno dievčaťa, na ktoré by som radšej zabudol. Až mi je nepochopiteľné, kde sa v tebe berie tá posadnutosť. Nedim, to dievča je zavreté. Je v base. Pretože ťa uniesla. A ja som 3 dni prežíval ozajstné peklo na zemi. Teraz sedí za mrežami, pretože jej pričinením som zažil koniec sveta. Nech ide, kde bola. Mysleli sme si, že je anjel. Ale vykľul sa z nej diabol. Rozhádala celú rodinu. Z nášho domova je azylový dom. Jediný deň tu nie je pokoj. Stále tu máme políciu. Už sa normálne bojím odísť na pár hodín do práce. Som v ustavičnom strese. Čo ak sa zrútim, Nedim? Vieš, čo som spravil? Predstav si, zaťal som zuby a vybral som sa za ňou do väzenia. Vážne. Chcel som vedieť, prečo to urobila. Čakal som, že mi povie niečo, čo vnesie svetlo do tejto veci. Prepáč, vôbec jej nerozumiem. Stačilo, aby mi to vysvetlila a ide sa ďalej. Ale ona naopak. Neodpovedala mi ani len na slovo. Potom sa zodvihla a odišla. Odišla, ukázala mi chrbát. Ale akože som Aga Karačaj? Zničím diabla, ktorý sa skrýva v jej koži. Povedal som, čo som chcel. A verím, že ty si mi rozumel. Zničím ju! Teraz máš v rukách osud tej sestričky. Posledný raz sa ťa pýtam. Súhlasíš so mnou,
alebo nie. Zariadili ste všetko, pán advokát? Aga, raňajky, pardon. Podarilo sa stiahnuť žalobu? Aga? Takže ju prepustia. Aga, čo ti to napadlo? Dobre. Nech ju pustia. Dúfam, že je to pre jej dobro. Zrejme som zle počula však. Nestiahli sme žalobu voči tomu dievčaťu. Prepustia ju, Senis. Znovu sa mu začala fyzioterapia. Neviem na čo. Buď ticho. Prečo mám na ňo dohliadať? Nie som jeho sestrička. Aga, môžeš mi to vysvetliť? Prečo si stiahol žalobu? Naozaj sa dostane na slobodu našou zásluhou? Z akého dôvodu? Prosím. Nerozumiem, o čom to hovoríte. Dnes mala mať súd. O hodinu sme sa chystali na pojednávanie. Naozaj je oslobodená? Ako to teda... Nejde o nejaké nedorozumenie? Stiahli všetky obvinenia aj z únosu? Hovorila som vám, pán advokát. Dcéra urobila veľkú chybu, ale som si istá, že to neurobila pre peniaze. Zavolám vám neskôr. Už nemusíš volať advokátovi, Seher. Jemre prepustia. Naozaj? Stiahol som žalobu. Vďaka Pánu Bohu, nech ti Aga... Mám podmienku. Stoj, niečo si počula, ale kto vie, Čo ako na to to je? nie je jasné? Prepustili ju. Vychádza na slobodu. Toto sa vážne nemalo stať. Pán Aga vie, prečo to robí. Nestávaj sa mu na odpor. Ó, pán Jeng, prišiel si oslavovať? Je to tvoje dielo však? Ty si ju dostal na slobodu, ohnivý rytier. Čo je? Tvoj otec pomohol jej sestre na slobodu. Nie je to voči Jeren pekné. Povedal som, čo som chcel. Máš aj ty niečo? V poriadku. Súhlasím. To nemôžete. Otecko Aga, ako by ste jej mohli odpustiť? Ach, Bože. Odídem. Je mi jedno, že nosím pod srdcom dieťa z vášho rodu. Odídem odtiaľto. Okamžite ma pusť. Nevieš, čo je slušnosť? Je to tvoja práca, čo? Toľko si pred ním nariekala, až sa nad tebou zľutoval. Zase stojíš na strane tej kravy, však? Je za tým tvoj muž. Nech ti to vysvetlí on. To on za všetko môže. Sem nepríde. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Sem sa nevráti. Ak tá potvora prekročí tento prach, ak jej ešte raz povieš dcéra, ak jej podáš pomocnú ruku, už nie si moja mama. Tvoju mamu nechaj na mňa.
Mama bude čakať pri bráne. Mama! V poriadku, Nadim. Idem za tebou. Vraj je to tvoje dielo, mužiček. Výborne. Zachránil si ju. Čo iné sa dalo čakať? Čo si vlastne o sebe myslíš, ha? Považuješ sa za hrdinu, alebo čo? Ha? Toto ešte oľutuješ. Vravím ti, že to oľutuješ. Aga vie, že to dievča príde sem. Obaja to vieme. Napokon nemá sa kde inde vrátiť. Bude sa cítiť na koni, lebo si stiahol žalobu a už tu s ňou nikto nevydrží. Nechcem robiť žiadne problémy. Len chcem vidieť Nedima. Prosím. V dome je moja mama. Celá moja rodina. Viem, že máte príkaz, aby ste ma nepustili dnu. Ale neodídem, kým neuvidím Nedima a svoju mamu. Nurten? Povedz neveste, aby priviezla Nedima. Prišla vám dcéra.
Nedim. Vďaka Bohu, Nedim. Vďaka Bohu som pri tebe. Si v poriadku. Ukáž sa mi. Cítiš sa dobre? Je mi to ľúto. Prepáč mi, čo sa stalo. Nedokázala som to a ten požiar. Ospravedlňujem sa ti za všetko, čo si vytrpel. Ale už som tu. Prišla som, aby si už viac nebol sám. No tak, pozri sa na mňa. Nech ti vidím do tváre. Za únos človeka jej hrozí dlhých 15 rokov. Keď vyjde z väzenia, mladosť bude mať za sebou a život bude mať zničený. Ale ak mi teraz sľúbiš, že ju nikdy viac neuvidíš, chlapče, nebudeš spomínať jej meno, zabudneš na ňu a budeš sa správať, ako by bola naozaj mŕtva, všetko bude inak. A neváž sa na mňa? Že sa mi to nepodarilo dotiahnuť do konca? Nedim. Nedim. Nedim, nie. Daj konečne pokoj môjmu mužovi. Nevidíš, že ťa nechce ani vidieť? Nenávidí ťa. Za všetko, čo si mu urobila. Za všetko, čo musel prežiť. Nevidíš to? Nedim. Nedim, prosím ťa, pozri sa na mňa. Nedim, prosím ťa, pozri sa na mňa. Neváž sa pre ten požiar. Uhádla som. Alebo preto, že som odišla a nechala ťa tam. Chceš, aby som odišla? Odpovedz mi! Prosím, prosím, Nedim, pozri sa na mňa! Chceš, aby som odišla? Vidíš, ukázal ti, čo chce. Už ťa tu viac nemieni stretávať, Džemre. A poviem ti ešte niečo. V tomto dome nikto netúži po tvojej prítomnosti. Mali ste pravdu, otecko Aga. Takto je to oveľa lepšie.
Nehovor mi už, mama. Dcéra, ako si ty, si ma nezaslúži. Nie. Ty už nemáš matku. Nie. Nemáš ani súrodencov. Ani žiadnu rodinu. Už nemáš. Neverím. Nie. Toto nemôže byť pravda. Nie. Pán Aga ti urobí poslednú láskavosť. Jeho muži ťa posadia do auta a odvezú ťa do rodného mesta. Za tvojou tetou Hafize, u ktorej ostaneš bývať. Mama. Nie, mama. Stále si moja mama. Tu mám. V tomto dome mám celú rodinu. Mám tu mamu. Aj súrodencov. Veľa šťastia. Mama. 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 Odstup. No tak odstup. Mama. Choď. Mama. Mama. Mama, prosím ťa, otvor. Mamička. Mamička, otvor mi. Mami. Prosím.
Mama, prosím, otvor mi. Mama! Mama! Mama, otvor mi, prosím. Otvor! Mama! Otvor! Mamička! Otvor! Mamička, prosím, prosím, otvor mi, prosím! Mamička. Mama. Mamička. Mamička, prosím, prosím, neposielaj ma preč, prosím, mama. Mama, otvor mi, prosím. Prosím, prosím, mama. Prosím. Ja viem, že mi chceš otvoriť, viem, že to chceš. Prečo ma nechávaš pred dverami? Prosím, prosím ťa, otvor. Mama, prosím. Prosím. Mama, prosím, otvor mi. Prosím, ja viem. Džemre, prestaň moja. Neotvorí. Poď, poď. No tak. Čo sa deje? Čo sa tu deje? Nedim, upokoj sa. Nedim, dobre, Nedim. Nedim, Nedim. Synak, stačí. Nedim, no tak, to stačí. Upokoj sa, synak. Dobre, dobre, dobre. Upokoj sa, Nedim, upokoj sa. No tak, Nedim, no tak. Dobre, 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 dobre. Upokoj sa, synak, upokoj sa. Upokoj sa. Už je potom. Už je potom. Už je dobré. Už je potom. Dobre. Už je dobré. Už je dobré, synak. Len pokoj. Pokoj. Už je dobré. Už je dobré, no tak. No. Pokoj, synak. Pokoj. Ako som povedala, každý z nás má svoj príbeh. A každý príbeh má svoj koniec. Radostný či smutný, alebo je osamelý. Môj príbeh sa skončil osamelo.
Niekedy sa to stáva. Niektoré príbehy končia osamelo. Hrdinovia niektorých príbehov sú porazení. Sú porazení, aj keď zvíťazili. Samota, hrdinka niektorých príbehov a zbraň niektorých tyranov. A niektorí ľudia sú zbraňou tyranov. Vtedy je hrdina porazený. Nie popravený tyranom, ale svojimi milovanými. Niekedy sa to stáva. Nie všetky príbehy končia radostne. Stáva sa to. Milovaní ľudia sa nespoja. Pretože za lásku sa dráv platí. Milovať znamená obetovať sa. Milovať najviac pristane tomu, kto je obetovaný. Niekedy sa to stáva.